Postavíme sa presne tak, ako Bilal. Čo sa deje? Budúcnosť je pred vami. Dnes večer sa vidíme v bunkri? O 11. večer. Ahoj. Sa jej možno spýtam, či so mnou nechce chodiť. Večer sa jej možno spýtam. Ty si dobyvateľ. Viem, že máš narodky, ale balík meška. Ľúbim ťa. A ja teba, mami. Mali sme zaplatiť za elektrinu. Viktor! A počas tej doby Roman, Bilal a Viktor zmizli a ten chlap sa zjavil na miesto nich. Ako by sa zrazu vyparil. Mami, to som ja. Veľkosť je rozdielna, ale je to rovnaký otlačok. Ak som cestoval v čase, znamená to, že Roman a Viktor tiež. Roman. Spomínate si na Bermudský trojuholník? Nie. Vôbec. Áno. Dobre. Stop! To frasa.